Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa, kde si ukážeme chat na hru SFGame. Takže, prepáčte, prihlásime sa na SFGame. Tak, dáme ešte heslo. Tak, a už sme vlastne tu. Teraz si dáme vlastne cech. Tak, už sme v cechu. A teraz do cechu napíšeme lomené HEAT. Tak. Teraz sa stane niečo, čo by ste v podstate ani možno nečakali. Vidíte, zmenila sa obrazovka. Zmenila sa na farebnú obrazovku. A keď vlastne zase napíšete lomené chat, tak vlastne vidíte, nič sa nestane, iba sa zmenia farby. Ani keď dáte chatov, nič sa nestane, nič, proste len takto môžete dať chat a zmení sa, iba tie farby sa zmenia. Takže na niektorých počítačoch to funguje tak, že keď sa odhlásite, tak vlastne vám tie farby zmiznú a budete mať ako normálne farby, ako zvyknete mávať na SFGame. Takže no, ja som sa teraz odhlásil a mne sa to nemení ako na normálne farby, neviem prečo, ale to už není podstatné. Takže uvidíme sa potom zase pri ďalšom videi a zatiaľ čaute.